Po rozkliknutí titulu sa nám zobrazí tabuľka s knižnými jednotkami. Status určuje, o aký typ dokumentu ide. Status nevypožičateľná EPC. Takto označený dokument je nevypožičateľný. Môže byť poskytnutý k nazretiu len v priestoroch knižnice. Status prezenčne znamená, že dokument je určený len na štúdium v knižnici a nie je možné si ho vypožičať domov. Status prezenčná výpožička plus znamená, že dokument sa nachádza v študovni a za určitých podmienok je možné si ho vypožičať na noc, víkend, prípadne sviatok. Statusy študijná literatúra a odborná literatúra sú určené na požičiavanie. Ich bežná výpožičná doba sú 3 mesiace. Status stála výpožička sú dokumenty vypožičané vyučujúcimi na dlhšiu dobu. Nie je určená pre študentov. Označenie požičané do zobrazuje dátum, dokedy je dokument požičaný. Signatúra je jedinečné označenie konkrétneho dokumentu. Podknižnica umiestnenie je lokácia dokumentu v knižnici. Nakoľko má každá fakulta knižnicu na inom mieste, je dôležité venovať pozornosť tomuto umiestneniu.